Počkaj, tu máme... Jaruš, pozri sa. Oj, môj. Ticho, čo si sa zbláznil? Poď, poď, poď. Čo obeľuješ? Pozri sa na tie cecky. Na cecky sa pozri. Volaj Andreju. Čo chceš ukradnúť? Čo si sa... Androvi volaj. Tebe šíbe. Ticho, buď. Bohuž. Pani, vy ste ho poznali? Prosím? Ja poznáte? Ja ho len trošku poznám. Čo, ukradol psa?